Tak, dnes ťažký zápas. Prvý polčas sme si to vlastne prehrali, ten zápas. Druhý polčas bol z našej strany už lepší, aj keď nevytvorili sme si veľa šanci, ale v prvom polčase dostali dva góly, ktoré by sme sa aj mali vyvarovať. No a ťažko sa to hodnotí, keďže sme prehrali prvýkrát v jarnej časti a chceli sme to už dohrať bez prehry. A bohužiaľ, no dneska vyhral, v prvom polčase boli lepší ako my a skončili tretí, mali veľmi dobrú sezónu, no a bohužiaľ sa nám nepodarilo získať ani bod, takže ťažký zápas. Z tvojho pohľadu tá polsezóna, ktorú si strávil v Dunajskej strede, a keď sa na ňu spätne pozrieš, ako ju hodnotíš? Tak, ja ju hodnotím samozrejme pozitívne. Som rád, že som tu mohol byť s chalanmi, výborná partie a naozaj som rád, že som odohral toľko zápasov, koľko som odohral, aj keď ma mrzí, že som pauzoval posledné 3 zápasy, ale myslím si, že aj výsledky sme mali veľmi dobré. A myslím, že sme fanúšikov potešili a nakoniec, aj keď sme 16 zápasov neprehrali, sme skončili 7, čo samozrejme mrzí, ale ideme ďalej a budú sa všetci, sa budeme musieť pripraviť na ďalšiu sezónu.